Tomáš, poďme sa teraz porozprávať z tvojho pohľadu dermatológa o normálnej pleti. Ako by si ju kvalifikovala, ako by sme sa mali o ňu starať? Tá normálna pokožka, alebo normálna pleť, ako hovoríš, je pleť, ktorá na prvý pohľad vyzerá zdravo. A treba si uvedomiť, že tie fyziologické zmeny a samozrejme aj tie vplyvy prostredia, ktoré tak súhrne nazývame pod termín expozom. Vieš, čo je expozom? No, to si ma dostal. Ja sa snažím rozvíjať si neustále svoj rozhľad, ale budem ťa musieť požiadať o vysvetlenie. Expozom je súbor faktorov, ktorými sme vystavení. Niekto žije v meste, niekto žije na vidieku, niekto je fajčiar, niekto nefajčí. To znamená, sú to vplyvy, ktoré vplyvajú na tú pokožku znútra a my ich do tej definície pleti alebo tej diagnostiky typu pleti a následnej starostlivosti musíme aj zohľadniť. Je to veľmi opomínaný faktor. Väčšina ľudí, väčšina žien si vyberie ten typ podľa toho, či majú suchú, masnú, normálnu pokožku a zabúdajú na to, že tu existuje možnosť ovplyvnenia napríklad toho vzhľadu pokožky znútra. A takisto je to jedna veľmi dôležitá oblasť, a to je ochrana pred slnečným žiarením, ktorým sme vystavení neustále. Je to jeden z faktorov toho expózomu, ktorý tu je. Sme tomu vystavení a my sa voči nemu vieme účinne brániť, len zabudáme na to pri tej starostlivosti. Takže naspäť ku tej normálnej pleti, je to taký ideál. K tomu sa tá starostlivosť nejakým spôsobom má priblížiť. Tá normálna pokožka si viac menej udržia všetky kvalitatívne vlastnosti, aké si len vieme predstaviť. Je pružná, má rovnomerné sfarbenie, rovnomernú pigmentáciu. Nie sú tam žiadne chybičky krásy, nemá vrásky. A keďže tomu starnutiu sa nevyhneme, tak je to hlavne pleť u tých mladších ročníkov. V zásade tento typ pleti nejakú špeciálnu, špecifickú starostlivosť nevyžaduje, ale to ale platí pre jeden faktor, tipne si ktorý? Ktorý potrebuje absolútne každý typ pleti. Tým faktorom je hydratácia. Áno, rozumiem. Ja keď školím, tak používam takým jednoduchým spôsobom, keď máme špecifikovať túto pleť, že je to jednoducho pokožka, ktorá má v rovnováhe tuky aj vodu. Nič jej nechýba, príliš na nič nereaguje nejakým podráždením a podobne, ale vždy dávam dôraz aj na to, čo si práve teraz povedal, a to je to, že jej bezchybný vzhľad nebude nepretržite bez nejakej starostlivosti. Častokrát narážam na to, že žena niekedy si kúpi jeden výrobok a čaká potom nejaký zázrak. Takže poďme sa porozprávať o tom, čo taká pleť potrebuje. Keď sa vrátim znova k tomu expózomu, aj keď tá pleť vyzerá byť zdravá, je niečomu vystavená. A my to niečo z tej pokožky potrebujeme odstrániť. Takže asi tým prvým krokom v starostlivosti o každý typ pleti, nevynímajúc tú normálnu kožu, by malo byť asi čistenie. Toto je skôr tvoja domena. Skús nám predstaviť nejaké ideálne postupy, ako takúto pokožku dôsledne očistiť od všetkých škodlivín, ktoré sa na ňu v priebehu dňa alebo noci môžu dostať. U normálnej pleti je čistenie viac menej na výber toho človeka. Vždy potrebujeme 2 výrobky, pretože čistenie má určite, hlavne vydámy, 2 fázy. Prvou fázou je produkt, ktorý dokonale zbaví pokožku nečistôt a určite by som ho nezamienala za nejaký odstraňovač toho, čo na tej pleti nemá byť, ale pre mňa kvalitné ošetrenie súvisí určite vždy aj s tým, že zároveň ten proces ošetrenia je veľmi šetrný a pokožka je už pri tom prvom odstraňovaní tých nečistôt zároveň aj hydratovaná, vyživená, ukľudnená. No a na to z nášho sortimentu si môžeme vybrať niekoľko produktov. U normálnej pleti je to otázka výberu tej ženy, niekedy pocitovo, niekedy podľa peňaženky, takže môže využiť určite umývacú emúziu z aloe vera. Ďalšou alternatívou je čistiaca pena z aloe vera, ak tá žena má radšej takú penovitú textúru a pocit takej sviežosti a čistoty. Alebo môže použiť čistiace mlieko. To doporučujem hlavne tam, keď sa jedná o odstránenie očného make-upu, čo ty asi netušíš, ale my to absolvujeme pravidelne každý večer, dámy. Takže tam je to mlieko absolútne najvhodnejšie, pretože nedráždi a dokonale zbaví pokožku všetkých nečistôt. Ja osobne milujem predstavenie tejto fázy a ak tu máme na to chvíľočku priestoru, tak ja by som ti aj prezradila, ako zaujať
zákazníka, aby to videl okamžite. Pretože servis je jednou z doménov, aby sme presvedčili. To je súčasť marketingu, ale je to niečo, čo toho človeka okamžite zaujme. Skús. Takže ja využívam výnimočnú schopnosť aloe vera gelu, ktorý je v tom produkte. Tak ako ty odborne rozprávaš o tom, ako saponiny dokážu cez ten drobnúčky kapilárny systém pozbierať všetko to, čo v tom tele nemá byť. Ja tú schopnosť využívam aj pri starostlivosti o čistenie, o tú pokožku. Takže my, či máme kožu znečistenú len tak bežne, hej, tým prachom, potom a tými drobnými nečistotami, ktoré bežne nás ten deň postretnú, alebo sa bude jednať o výrazne znečistenú pokožku. Napríklad, keď budeme hovoriť o rukách, tak tam môžeme predpokladať aj, že môžu byť znečistené od oleja, od cvikly, od mrkvy a podobne. Aloe vera má obrovskú čistiacu schopnosť. Je ale veľmi rozhodujúce, aby sme naučili toho zákazníka s tým aj správne narábať. To znamená, ten produkt musí aj chvíľočku na tej pleti pôsobiť. Nemôže to byť taká rýchlovka, aj keď žijeme vo veľmi rýchlej dobe a chceme všetko okamžite. Jednoducho treba chvíľočku ten produkt nechať, nech ukáže svoju silu. Mňa na tom vždy fascinuje, ako tá pleť je intenzívne, do hĺbky, ale šetrne vyčistená. A zároveň už vidieť, ako je pekne ružová, ako omladne. Jednoducho tá hydratácia je tam vidieť, to je vidieť okamžite. Či to bude na rukách, alebo to bude priamo na pleti. To je veľmi dobrá poznámka. Ty si to v podstate v tom úvode spomenula, ale ja si to dovolím ešte raz opakovať. Účelom nie je len pomocou produktu očistiť. Ale tým, že tam je nejaká efektívna, farmakologicky účinná látka, a to spektrum účinkov je skutočne široké, ona zároveň okrem toho očistenia s tou pokožkou aj začína niečo robiť. Toto je dôležité si uvedomiť a to je ten rozdiel medzi takými bežnými čistiacimi prostriedkami, niekde z lekárne alebo ja neviem, z drogérie, ktoré takéto látky neobsahujú. To, čo si povedal, to pôsobenie, nechať to pôsobiť, dať tomu nejaký čas je veľmi dôležité, pretože samozrejme to krátke naniesenie, tam v podstate nedávame tým látkam šancu, aby s tou pokožkou niečo urobili. A potvrdzujem, skutočne ten efekt sa začne prejavovať po veľmi rýchlej dobe. Je to mimochodom jeden z najobľúbenejších produktov v mojej rodine. Používame ho absolútne všetci od malička. A výhoda tej jemnej umývacej emúzie nie len v tom podľa názvu, že je to jemná umývacia emúzia. Ona je dokonca vhodná pre detskú pokožku, čo je ten najcitlivejší typ pletie vôbec, aký existuje. Ale je veľmi dobre tolerované pacientami, ktorí majú suchú kožu, majú atopickú dermatitídu, majú rôzne typy iných ekzémov. Takže to zloženie a ten vysoký obsah aloe vera gelu, ktorý v tom je, dokáže ten dermatológ a spolu s tým pacientom využiť aj na očistu. Lebo aj takáto pokožka potrebuje očistiť od hlavy po pety, nielen čo sa týka tváre. Takže to sú ďalšie benefity celej tej aloe vera rady, že my skutočne máme okrem nejakého špeciálneho účelu toho produktu, či je to ošetrenie napríklad po holení, alebo na odlíčenie, na umytie pokožky, navyše veľmi účinné farmakologicky aktívne látky, ktoré niečo s tou pokožkou robia. Tak, aby som sa posunula ešte v tej otázke, ktorú si mi dal ohľadom toho čistenia, tak ja dám ešte nejaké konkrétne tipy. Čiže pre tých, ktorí máte radšej taký rýchlejší spôsob ošetrenia, doporučujem čistiacu penu, ktorá vlastne sa naniesie na pleť, takže pleť sa navlhčí. Nanesiem jednu dávku tej peny, jemne premasírujem pleť, nechám chvíľočku pôsobiť, opláchnem. Pokiaľ uprednostníme alternatívu mlieka, mlieko doporučujem nanášať na navlhčený tampón a tak dať do tej pleti, pekne odstrániť tie nečistoty. Teraz je to ale ešte stále iba o tej prvej fáze. Druhou fázou čistenia je to, na čom veľa žien pohorí. A o tom sme sa tu už teraz rozprávali a to je doplnenie hydratácie do pleti a to je použitie pleťovej vody. Pleťovú vodu doporučujem používať takým spôsobom, že ju nedávam na tampón, ale priamo ju aplikujem na prsty. Sú čisté, potom po tej prvej fáze ošetrenia určite. Takže naniesiem na prsty, jemne naniesiem na tú pleť a nechám to vyschnúť. Takže to by malo byť také základné čistenie, ale máme aj takú nadstavbu k čisteniu a tým je peeling. Čo si o tejto téme ty ako dermatológ myslíš?
Peeling odporúčajú dermatológovia. Pri každom type pleti je to v podstate veľmi špecifická hĺbková forma očisty pleti. A najlepšie by bolo ukázať si možno nejaké fotografie, ako to v mikroskope na tej pokožke vyzerá. A je to skutočne deza hrúza. Myslíš pred peelingom a po? Aj pred a po, hej, takže na uvedomenie si tých rozdielov. Čo skutočne na tej koži je, treba si uvedomiť, že pokožka sa neustále obnovuje. A hlavne tá povrchová vrstva, takzvaná epiderma, to je vec, ktorá neustále je produkovaná tými hĺbšími vrstami a samozrejme musí odpadnúť. A práve to obyčajné umytie pokožky nepostačuje na to, aby sme tie odumreté vrstvy na tom povrchu, ktoré zachytávajú všetky tie škodliviny z prostredia a všetku tú špinu, jednoducho povedané, odstránili veľmi účinne. Sama vieš, že keď aplikuješ napríklad peeling sama na sebe, tá pleť úplne ožije. A to je práve ten efekt, že dávame preč tú vrstvu odomretých buniek a tá pokožka je zrazu akoby novšia, akoby mladšia. To je obrovská nádej pre všetky nositeľky, hlavne komplikovanej pleti, lebo si uvedomia, že za 28 dní tá stará pokožka odíde a objaví sa nová. Ak to podporím niečím zvonku aj znútra, mám veľkú nádej. Tu by bolo možno dobré povedať poradcom a klientom, ako často aplikovať peeling. Ako často ho odporúčaš napríklad ty? Ja? No, ja dávam veľký pozor podľa typu pleti. A určite u normálnej pleti doporučujem 1-krát za týždeň, u masnej pleti aj 2-krát do týždňa a u suchej a špeciálne, ak je to ešte aj spojené s takou pokožkou, ktorá je veľmi citlivá, s peelingom idem veľmi opatrne. Tam dokonca v niektorých prípadoch ja ani ten peeling až tak veľmi nedoporučujem, pretože neviem, či na niektorom seminári som to nepočula, že suchá pokožka je výrazne tenšia a peelingom by sme ju ešte naviac mohli nejako podrážiť, pretože samotná o sebe má málo tuku. Takže tam veľmi až tak nie je čo odstraňovať, pokiaľ sa nejedná o nejaké výrazné šupiny na tej pleti. Neviem, či súhlasíš. Povedala si to veľmi správne. Väčšina tých odporúčaní, ktoré si prečítame niekde v nejakých ženských časopisoch, platí pre tú normálnu pokožku, ktorá nemá žiadny nejaký väčší problém. Ako náhle ten klient má, povedzme, citlivejšiu pleť, je vhodné si napríklad takú procedúru vôbec vyskúšať. Ak to nepreženiem napríklad s frekvenciou, je úplne z cesty napríklad aplikovať peeling každý deň a nielen na oblasť tváre, napríklad aj na dekolt a nejaké iné viditeľné časti pleti. Ak tá tolerancia tam nebude, za to nemôže samozrejme produkt, to je dané tou citlivosťou tej pokožky, tak takáto procedúra pre neho vhodná nie je. Tak ako si povedala. Poďme sa teraz pozrieť na peeling konkrétne z našej ponuky. Ja sa veľmi teším, ako tu už bolo spomínané, že je to všetko z jednej línie a v každom tom jednom našom produkte sa všade zákazník dozvie už tu na tom obale, aký výrazný, vysoký podiel aloe vera gelu tam je. Tento peeling je zaujímavý pre mňa kvôli tomu, že neobsahuje nejaké pomleté jadrá, ktoré by mohli poškodiť tú pleť. Ale peeling je tu na báze jemnučkého bambusu, ktorý veľmi šetrne nabaľuje ten nadbytočný keratín. Ako ho aplikovať? Veľmi jednoducho. Ja vždy najskôr dokonale odlíčim pokožku, potom ju poriadne vodou navlhčím, na prsty dám trošičku toho jemného peelingu a jemne, ako by som chcela stiahnuť komplet celý film na tej pleti, miesto popri mieste, jemne tou pleťou prechádzam. Čo ťa možno zabaví z mojej praxe, keď som porovnávala, akým spôsobom ženy nanášajú peeling a ako muži, bola som veľmi prekvapená, že som dospela k zisteniu, že muži majú svoju pleť výrazne radšej. Oveľa jemnejšie ten peeling prevádzajú, takže na to chcem upozorniť, že stačí úplne jemne len medzi brúškami prstov a následne opláchnuť. Samozrejme, peeling môžete využiť aj napríklad, ak sú pery nie celkom také jednoliaté, takisto to zjednotí. Tú pleť určite treba vynechať očné partie. Peeling sa vždy opláchne a po ňom nasleduje určite vždy po vysušení kvalitná pleťová voda, takže opäť z línie aloe vera. Ja teraz ešte napadla jedna časť tela, kde by sa peeling dal veľmi efektívne využiť. Áno, vieš, ktorá? Dekolt. Chrbty rúk. Chrbty rúk. Určite aj dekolt. Áno. A určite si sa stretla s klientami napríklad vo vyššom veku, kde práve na tých slnku veľmi exponovaných miestach, ale ono to vidno už tak po 50-ke a sa objavujú pigmentové škvrny.
aspoň o zmiernenie sa vieme pokúsiť práve tým, že budeme použiť napríklad peeling aj na takéto oblasti. Takže netreba na to zabúdať. Hej. Je to oblasť, ktorá je ošetriteľná takýmto spôsobom, nie za účelom čistenia, ale skôr za účelom zbrúsenia tých jemných začínajúcich pigmentových zmien, ktoré tam sú. Efekt určite presvedčí, pretože aj cez takú tú vizualizáciu cez oko, aj cez dotyk, aj cez ten pocit, to každý automaticky pocíti. To je úplne taká nová vitalita v tej koži, takže ja to určite veľmi doporučujem. Ja si to opísala, teraz mám normálne chuť si to dneska vyskúšať. Určite si vyskúšaj. Ja som chcela pokračovať v ošetrení, čo sa týka pleťovou kozmetikou u tej normálnej pleti, ale keďže si tu už spomínal ten dekolt, tak k ošetreniu pleti patrí aj dekolt. A ja by som si dovolila dať taký jeden môj tip, pretože logicky, keď žena nosí nejaký výstrih, tak vidieť stav aj vek tej ženy aj v tejto oblasti, tak ako ty si sa zameral na ruky, ja to vidím aj na tom dekolte, čiže určite by sme to mohli spomenúť. Ja mám taký tip, kde samozrejme dá sa to skladať aj s pleťovou kozmetikou, alebo potom je ešte aj iná alternatíva, a síce použiť peeling v kombinácii s CBD na ten dekolt, pretože oproti tomuto peelingu na tom dekolte on vlastne dodáva aj takú veľmi príjemnú nielen hydratáciu, ale aj taký olejový film. Tá pokožka je už počas peelingu akoby nakrémovaná. Následne na to doporučujem sprej prvej pomoci a potom ako čerešničku na torte určite balzám z aloe vera. No a keď ho chcem ešte nejakým spôsobom nabaliť o nejaký taký lifting, tak ešte to zmiešam s koncentrátom aloe vera. To je dekolt, jedna báseň. Takže toľko ešte odo mňa k tejto téme. Máš chuť vyskúšať? Určite áno. Už sme to očistili. Áno. Tak čo bude tým ďalším krokom? Ďalším krokom bude výživa a hydratácia pleti. My sme od teba počuli, že starnutie začína v akom veku? No starnutie začína asi momentom narodenia, ale keď sa bavíme o tomto, tak zhruba od toho 30. roku života, samozrejme podľa životného štýlu, možno podľa genetiky, možno podľa prostredia a hlavne miere vystavovania sa napríklad slnku, sa tie zmeny môžu objaviť aj skôr, ale skutočne v tej 30-ke tá pleť si už zaslúži trošku inú pozornosť ako za mladá. To znamená, že dostať do nej tuky určite nestačí. Naša koncepcia Aloe Via na to myslí a ponúka trojkrokové základné ošetrenie, ktoré predstavuje na deň denný krém, večer nočný krém a samozrejme na očné partie ja doporučujem už po 25-ke, hlavne ak tam vidím, že je to suchá pokožka, aby sa to stárnutie skutočne oddialilo, tak nanášame aj ten očný krém. Vieme vysvetliť klientom, prečo je dôležité napríklad nepoužívať iba jeden, nestačí mi jeden na celý deň, prečo je tu to rozdelenie na ten denný a nočný? Každý krém ponúka iné riešenie. Je logické, že keď potrebujem cez deň fungovať, krém má aj chrániť napríklad pred UV filtrami, má mi dodať dostatok tukov, ale nie príliš veľa, myslí hlavne na tú ochranu, podporu, výživu, tak tam budem používať denný krém. Naopak, večer v procese nočnej regenerácie potrebujem aj zložky, ktoré ešte budú naviac v tom kréme. A ten býva aj hutnejší, koncentráciou, je bohatší na tuky a ten zase rieši to, aby podporil proces regenerácie v pleti. Veľmi pekne si to povedala. Tam už napríklad nie je potrebná večer ochrana pred slnkom. Je to, že je zbytočné, aby nejaký nočný krém obsahol nejaký UV faktor. To sú veľmi dôležité veci. Áno, ďakujem. Od teba si tento kompliment špeciálne vážim. A poďme sa teraz pozrieť, ako sa starať o tú pleť. Ja sa častokrát veľmi zabavím. Niekedy mi muž zavolá, že chce pre ženu nie nočný, ale večerný krém. Ľudia nerozumejú naozaj, kedy ktorý. Pokiaľ samozrejme pracujem niekde večer a mám nočnú službu, tak si nenanesiem nočný krém, aj keď už je tma, pretože ja idem aktívne žiť, ale nanesiem si ten nočný krém vtedy, keď regenerujem, čiže aj keď to bude ráno a prídem z nočnej služby. Ale poďme sa pozrieť teraz na tú štandardnú situáciu, ako by to malo vyzerať. Ja doporučujem, pokiaľ chceme ešte znásobiť účinky našich krémov, mať ich v chladničke, pretože ten efekt potom po nanesení je ešte o niečo lepší. Napríklad, keď sa jedná o nejaké opuchy alebo chceme podporiť mikrocirkuláciu v pleti, tak práve ten chlad tomu pomôže. Takže nie je to kvôli tomu, že tie produkty vydržia dlhšie, keďže sú v chladničke.
Tak, ja sa k tomu nesprávam ako k potravinám. Je to veľmi dôležitá vec, lebo možno to naši poradcovia nevedia, ale tá miera tých látok zabezpečujúcich to, aby ten produkt bol bezpečný, to znamená tie konzervanty, ktoré zase nemáme pri tej pokožke až tak veľmi radi, v tých produktoch v minimálnej miere. To znamená, je ich tam presne toľko, koľko tam má byť a nič naviac. A zase to uchovanie v chlade samozrejme má iné benefity. Napríklad, keď je tá pleť unavená po celom dni a aplikuješ na to ten nočný krém, samotný chlad potom povedzme aj zmierni tie opuchy, ktoré sa tam môžu počas dňa vyskytnúť. Poznáme to všetci pod očnými viečkami napríklad. A samozrejme aj ten pocit nanesenia a po nanesení toho krému je potom oveľa príjemnejší v tých večerných hodinách. Takže súhlasím s tebou, šup s nimi do chladničky. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, ako to aplikovať na tú pleť. Ja určite používam u každého krému kozmetickú špachtľu, pretože... Veľmi dôležitá vec. Vieš kvôli čomu? No samozrejme, naše krémy majú minimum konzervantov, preto sú tak obľúbené. A pokiaľ by sme tam prstami do toho krému vošli, tak sa to zloženie môže zmeniť. Ten krém je veľmi citlivý, takže preto aj chránime ich pred slnkom, pred nejakým, uskladnením na teplých miestach, aby sme zabezpečili, že to zloženie bude naďalej v takej kvalite, v akej má byť. Je to veľmi dôležitá vec, lebo málo kedy si ľudia uvedomujú, že keď idem s tou pleťou niečo robiť, mal by som sa trošku správať ako chirurg. To znamená, idem do toho s čistými rukami. To znamená, tým prvým krokom čistenia pleti nie je očista pleti, ale očista rúk. Už sme to spomínali, totiž to na tých rukách, tých mikroorganizmov je skutočne strašne veľa. Ak by sme to znova videli pod mikroskopom, určite by sme toto, čo držíš teraz v ruke, používali stále, pretože tu hrozí riziko, že si do toho krému tými prstami niečo zanesieme, potom ho zatvoríme a budeme ho mať niekoľko týždňov. A ak tá miera ochrany je tak racionálne nízka, ako sme hovorili, samozrejme, a neplatí to len pre našu kozmetiku, platí to pre všetky krémy, dokonca aj tie, ktoré predpisujem ja svojim pacientom, môžeme si takýto obsah kontaminovať, čo rozhodne by sme nechceli. Takže používať takéto paličky určite. Poďme sa teraz pozrieť na to, koľko. Samozrejme, takáto špachtľa nie je len kvôli bezpečnosti a zdraviu, ale ona je zaujímavá aj kvôli spotrebe. My totiž, keďže máme niekoľkokrokovú starostlivosť o pleť, tak tá pleť si postupne naberie v každej jednej fáze to, čo potrebuje. A tým pádom aj spotreba našich krémov je výrazne nižšia. To znamená, že špachtličkou nanesiem ten krém, stačí úplne takéto množstvo, napríklad na celú moju pleť. Ak to nedávam na krk a na dekolt, ja si to vždycky takto nanesiem najskôr na ruku a potom to nanášam na tú pleť. Takže najskôr okolo očných partí nanesiem 0,5 cm očný krém a potom nanesiem denný krém. Večer tú starostlivosť samozrejme môžeme zopakovať s tým rozdielom, že nenanesiem denný krém, ale nanesiem nočný krém. Tomáš, k dennej starostlivosti určite patrí aj nejaká hĺbková regenerácia a to sú u nás nejaké masky. Aký máš ty na to názor? Znova ako dermatológ ich môžem odporučiť, pretože tá maska predstavuje určite taký špecifický krok. Tá maska môže poskytnúť tej pleti strašne veľa benefitov, ak je zvolená správne, samozrejme. O tom budeš určite zase hovoriť ty. A patrí to do tej súčasti tej každodennej starostlivosti. Ten produkt nie je nahraditeľný jeden druhým. Tak ako nevieme nočný krém nahradiť denným, ten má špecifické zloženie a funkciu, takisto očný krém. Asi nemusíme vysvetľovať, že je určený len na očné viečka. A prečo? Pretože tá pokožka je tam úplne iná ako na tej ostatnej časti tváre. A zasluhuje si nie len špeciálne zaobchádzanie, ale samozrejme aj kozmetiku, preto sú vôbec vyvíjane očné krémy. A tá maska zase urobí pre tú pleť niečo iné. Buď ju napríklad výrazne hydratuje, čo nedokážeme napríklad robiť krémom, alebo je dá nejaký iný, napríklad umlacujúci efekt. Môžeme hovoriť vedecky o regenerácii, podpore tvorby kolagénu a tak ďalej, ale pre toho bežného spotrebiteľa je to v podstate omladenie.
K hĺbkovej regenerácii patria k očným krémom aj tie masky. Ja som si teraz uvedomila, že som vlastne nevyzdvihla benefity toho nášho očného krému, tak ja to, ak dovolíš, ešte doplním. Očný krém z línie Aloe Vera je veľmi atraktívny, pretože plní niekoľko efektov súčasne. A každá zákazníčka, aj dajme tomu len počas mesiaca, môže sledovať niečo iné. Niekto chce spevniť kontúry okolo tých očí, niekto rieši opuchy, niekto rieši prvé vrásky, niekto kruhy pod očami a tento krém je unikátny práve v tom, že všetky tieto benefity samozrejme tá zákazníčka správnym používaním vie docieliť. Ako sme tu už aj my prezradili a naznačili, my máme na to ešte aj technológiu, ktorou sa to dá zapracovať do hĺbky a to je Zeitguard. Idem teraz ešte k tým maskám, lebo na to som sa ťa pýtala. Masky patria k hĺbkovej regenerácii a to je dané tým, že obsahujú výrazne viac účinných zložiek, ako napríklad tej dennej starostlivosti. Takže keď sa pozriem na tie naše, my tu máme možnosť výberu z 2 masiek. Máme masku Bubble masku, ktorá je zábavná, ktorá je detoxikačná, ktorá je aj hydratačná, ukľudňujúca. A máme tu masku, ktorá je krémová a tá je na to, aby priniesla pleti lifting, aby jej priniesla hydratáciu, oživenie, ale aj dostatok tuku. Takže u tej pleti normálnej, ak by sme mali teraz postaviť takú nejakú ideálnu sériu, by moje doporučenie bolo asi následovné. Chcete, aby sa uvoľnili pory a aby prešiel proces detoxikácie pokožky intenzívnym spôsobom a chcete hlavne docieliť hydratáciu a intenzívne čistenie, použite bublinkovú masku. Naopak, potrebuje pleť, dajme tomu teraz obdobie zimy, potrebuje aj viacej nejakého tuku, nejakú nadstavbu, tak vtedy doporučujem používať krémovú masku. Asi ako? Však by bolo dobre odpovedať. Asi tak. Ja teraz napadla jedna vec. Ja som masku vyskúšal sám asi masky naše? 2-krát v živote. Áno. No, určite to nie je veľa, ale je tam ešte jeden benefit. Kým to nanášanie krému sa dá aj tak v behu urobiť, tá maska prináša ešte jeden efekt. A to je ten relax. Správne, no tak ja verím, že po dnešnom našom rozhovore vyskúšaš aj tie masky, pretože určite aj relax potrebuješ. Dnešný večer bude o veľa skúšaní. Po prípade, pokiaľ budeš sa chcieť aj zabaviť, tak vyskúšaš tú bublinkovú. Čiže ja ešte vysvetlím krátko použitie, aby sme to potom pri ostatných líniách nemuseli opakovať. Takže pleťová maska, táto krémová, sa používa vždy na vyčistenú pokožku. To znamená, ideálne je, keď pleť je zbavená make-upu, predtým prebehol nejaký peeling pleti, umyli sme tú pleť, vysušili a naniesli sme v bohatej vrstve pleťovú vodu. Pleťová voda ako náhle vyschne, na ňu naniesiem túto masku v hrubšej vrstve a nechám ju pôsobiť. Pre mňa je táto maska veľmi taká užitočná, hlavne keď sa mi nechce robiť niekoľko ďalších procedúr, pretože ona sa neoplachuje a ostáva v pleti. A pokiaľ ešte chcem ešte väčší benefit, tak ešte tu zapracujem čistý koncentrát z aloe vera a na to vlastne použijem tú masku. Takže natiahneme na celú tváričku, na krk a na dekolt. No ako hovoríš, ideálne by bolo popri tom nevysávať, nekontrolovať deti ani nevariť, ale naopak dopriať si pár takých momentov, kedy vypneme. Takže možno nejaký čajíček, pohoda, príjemná hudba a skutočne pár minút iba pre seba, aby ten proces regenerácie bol príjemný. Už si to asi predstavuješ, vidím to na tebe. Áno. No a čo sa týka bublinkovej masky, aký je na ňu tvoj názor? Táto maska prišla neskôr na trh, je taká zaujímavá, trendová, zábavná. Je množstvo produktov v LR, ktoré ja nemám možnosť odskúšať. Napríklad kvôli tomu, že som muž, ale mám pomerne širokú rodinu. Takže u mňa tá spätná väzba prichádza veľmi často od mojich rodinných príslušníkov. A toto je veľmi obľúbený produkt napríklad mojej dospievajúcej dcery. A konkrétne, čo to robí, keďže je to puberťačka, si vieš, aká tá odpoveď vyzerá. Ano. Ale ja tie efekty vidím, nakoľko má aj trošku zdravotný problém. Skutočne tá pleť pravidelným používaním. To je asi veľmi dôležitá vec, ktorú sme ešte nespomenuli. Aha. A každý jeden produkt môže byť
sebe lepší, ako nepoužívame pravidelne a tá starostlivosť nie je pravidelná, systematická, tak ten želaný efekt sa nedostaví. On biedak nemá šancu ukázať, čo dokáže. Takže ja už len doplním, ako sa tá maska používa. Ona je zábavná v tom, že mení svoju textúru. Takže opäť na vyčistenú pokožku nanesiem pleťovú vodu, nechám ju vyschnúť a potom nanesiem masku. Stlačím 1-2 krát, komplet nanesiem na tú pleť. Najskôr to má takú gélovitú textúru, potom sa to začne vplyvom kyslíka meniť na penu, narastie vám taká pena na tej pleti a postupne, ako ten kyslík ide hlboko do tej pleti a čistí, on ubúda a na tej pleti mizne tá pena. Takže keď tá pleť to všetko zoberie, tak logicky nezostáva na tej tvári nič. V každom prípade po použití tejto masky je potrebné pleť opláchnuť, umyť teplou vodou, ošetriť nejakým uteráčikom, potom naniesť pleťovú vodu a doplniť krém podľa vlastného výberu. Čiže keď pôjde o večer nočný krém, ak pôjde o deň, tak deň pre dennú starostlivosť nejaký denný krém. Takže ja som si istá, že k téme normálna pleť sme túto tému vyčerpali, ale v každom prípade nám dvom minimálne je absolútne jasné, že za krásny a mladistvý vzhľad môže nielen pleťová kozmetika, ale aj náš životný štýl. A keďže my máme v portfóliu potravinové doplnky, naši partneri sú častokrát dezorientovaní, pretože je logické, že každý potravinový doplnok, ktorý podporuje imunitu a predstavíme si, že je tam komplex rôznych zaujímavých látok, tak sa prejaví aj na tej pokožke. Ak by si mal vybrať z toho nášho širokého portfólia ten najvhodnejší potravinový doplnok, čo by to bolo? Iba jeden? Skúsme to zjednodušiť a maximálne dajme príklad na 2. Ak by som sa na to pozrel medicínsky, tak samozrejme začnem vyberať podľa veku a podľa množstva ďalších faktorov. Ale už sme to teraz pred chvíľočkou spomínali, že aj tá normálna pleť potrebuje jednu vec a to je hydratácia. Vieš, ktorý produkt najlepšie hydratuje pleť aj znútra? Aloe vera. Aloe vera. No. Takže ak by som si mal vybrať aspoň jeden, tak určite by to bol aloe vera gel. Nie je to len aloe vera gel, všetci vieme a vieme si o tom preštudovať množstvo informácií aj v našich materiáloch. Pozrieť si to na našich webinároch, že tých látok, ktoré obsahuje aloe vera gel, je neskutočné množstvo. Každý z nich má iné benefity a v podstate bez ohľadu na typ pokožky, bez ohľadu na vek, skutočne je to produkt, po ktorom môže siahnuť každý jeden zákazník. A keď hovoríme ešte, Tomáš, o normálnej pleti, tak ja ako zákazníčka, ak by som chcela s aloe vera gelou pre seba to nájsť, tak by som si vybrala ten s kolagénom. Prečo práve ten? No, pretože je tam práve kolagén, o ktorom sa dneska veľmi veľa rozpráva a ten je zodpovedný za to, ako aj zvonku vyzerám. Je to tak? Je to veľmi dobrá úvaha. A je to látka, ktorá skutočne vekom v koži ubúda. Tak ako sme tak nie veľmi s peknou perspektívou hovorili o tom, že tá pleť starne a starne v podstate veľmi skoro. A jedným z tých podkladov starnutia práve úbytok kolagénu je určite rozumné a je to dobrá voľba siahnuť po takomto produkte. Povedzme už po tej 30-ke plus.